Suvorovo vás stále čaká na svoju rekonštrukciu. Pýtate sa prečo? My vám to povieme. Mesto chcelo vyrúbať všetkých 29 stromov v tejto aleji. V návrhu chýbal bezpečný cyklochodník. Ako Severana ma pôvodný návrh sklamal. Je zaujímavé, že mesto investíciu vôbec nezaradilo do rozpočtu 2026, čo je ale základný predpoklad, ak ju naozaj chcete robiť. Uplynul rok, čo sme neschválili predložený projekt rekonštrukcie a ja mám podozrenie, že vedenie mesta úmyselne nekoná. Keď už robíme investíciu za 3 milióny eur, urobme ju poriadne. Nech nám slúži desiatky rokov. 60-ročné stromy nie je možné nahradiť zo dňa na deň. Treba sa o ne starať, aby ich nebolo potrebné vyrúbať. Pri tak rozsiahlom projekte je potrebné riešiť aj stav parkovacích miest a priľahlých komunikácií. Aj toto je Suvorovová. Mesto predložilo technicky nepriateľné riešenie, drahé na výstavbu i na prevádzku, nerešpektujúci vlastný územný plán ani požiadavky 21. storočia na verejný priestor, ako chodníky alebo napríklad kontajnerové stoiska. Nestačí vymeniť asfalt za asfalt. Vy si zaslúžite viac. Naše nie predloženému projektu neznamenalo, že sme čakali so založenými rukami. Hneď sme predložili niekoľko pripomienok nás, ale aj občanov do tohto projektu. Ale keď 7 mesiacov trvalo, aby nám umožnilo vedenie mesta prvé stretnutie s projektantom, tak sa nemôžeme čudovať, že rekonštrukcia stále neprebehla. Aj dobré veci sa dajú robiť dobre. Som o tom presvedčený, že spolu to dáme Pezinok. Som Tomáš Vlachovič a kandidujem na post primátora mesta Pezinok. Suvorovo vás stále čaká na svoju rekonštrukciu. Pýtate sa prečo? My vám to povieme. Mesto chcelo vyrúbať všetkých 29 stromov v tejto aleji. V návrhu chýbal bezpečný cyklochodník. Ako Severana ma pôvodný návrh sklamal. Je zaujímavé, že mesto investíciu vôbec nezaradilo do rozpočtu 2026, čo je ale základný predpoklad, ak ju naozaj chcete robiť. Uplynul rok, čo sme neschválili predložený projekt rekonštrukcie a ja mám podozrenie, že vedenie mesta úmyselne nekoná. Keď už robíme investíciu za 3 milióny eur, urobme ju poriadne. Nech nám slúži desiatky rokov. 60-ročné stromy nie je možné nahradiť zo dňa na deň. Treba sa o ne starať, aby ich nebolo potrebné vyrúbať. Pri tak rozsiahlom projekte je potrebné riešiť aj stav parkovacích miest a priľahlých komunikácií. Aj toto je Suvorovová. Mesto predložilo technicky nepriateľné riešenie, drahé na výstavbu i na prevádzku, nerešpektujúci vlastný územný plán ani požiadavky 21. storočia na verejný priestor, ako chodníky alebo napríklad kontajnerové stoiska. Nestačí vymeniť asfalt za asfalt. Vy si zaslúžite viac. Naše nie predloženému projektu neznamenalo, že sme čakali so založenými rukami. Hneď sme predložili niekoľko pripomienok nás, ale aj občanov do tohto projektu. Ale keď 7